Deň rodiny je krásnou príležitosťou na upevnenie vzťahov a spoločné chvíle plné pohody, zábavy a porozumenia. Vitajte všetci. Srdečne vás naozaj vítam. Som veľmi rada, že ste prijali naše pozvanie v tento krásny májový slnečný deň. A to, že ste zavítali doslova na pôdu našej školy, Spojenej školy internátnej, si veľmi vážim a vnímam to ako symbol toho, že vám na našej škole záleží, že je súčasť vašich rodín, že ho naozaj vnímate a beriete ju ako takú rodinnú, takú školu rodinného typu. 2. mája sa naše rodiny stretli na pôde tejto skvelej školy, aby sme tento deň oslávili. Najvýznamnejšou udalosťou bol krst nového loga školy. Zabavili sme sa pri zaujímavých aktivitách, ako malovanie na tvár či na plátno, jazda na koni, vystúpenie psíkov. Precvičili sme si naše zručnosti, ktoré sme nadobudli na hodinách logopédie. Pochutili sme si na cukrovej vate a iných maškrtách. Zahrali sme si šach, odfotili sme sa vo fotokútiku, odýchli sme si pri relaxačných aktivitách a na záver sme si všetci spoločne zatancovali. Deň rodiny na našej škole sa niesol v duchu radosti, smiechu a spoločného trávenia času. Ďakujeme všetkým, ktorí sa zapojili do príprav aj samotného programu. Spoločne sme vytvorili nezabudnuteľnú atmosféru, plnú hier a zážitkov. Veríme, že ste si tento deň užili naplno. Pre televíziu Fotelka, Melania.